Fašiangy predstavujú obyčaj kalendárneho cyklu, ktorého pôvod siaha do predkresťanského obdobia a súčasťou ktorého sú magické rituály usmernené na kult plodnosti. Časovo sú viazané na obdobie zimného slnovratu, obdobia v roku, keď sa deň začína predĺžovať a slnko silnejšie hriať. V prírode sa prebúdza nový život. Fašiangové obyčaje pôvodne mali úlohu privolávať plodnosť, zabezpečiť víťazstvo nad zlými silami, ich význam bol ochranný. Na tieto účely ľudia nosili masky, ktoré pôvodne mali zvieraciu podobu. Fašiangový medveď je maska s najdlhšou tradíciou vo fašiangových prejavoch a zjavoval sa v pradávnych pohanských rituáloch, keďže mu bol prisudzovaný magický vplyv nielen na úrodu, ale aj na plodnosť. Na stvárnenie fašiangovej postavy medveďa sa muži pôvodne obkladali machom alebo obliekali do zvieracích koží, či neskôr obkladali slamou. Celý kostým medveďa vzniká z hužiev, slamenných povrazov upletených z ovsenej slamy. Večer pred fašiangovým sprievodom sa v závislosti od množstva pripravenej slamy a dohodnutého počtu medveďov pripravujú hužvy. Na prípravách sa zúčastňujú mužskí obyvatelia dediny, ktorí chcú, aby sa zvyk zachoval. Príde každý, kto chce.
V deň fašiangového sprievodu sa zhromažďuje okolo 30 mužov. Pre obliekanie každého medveďa sú potrební 2 či 3 muži. Obliekanie trvá, ak je väčší medveď, 1,5 až 2 hodiny, aby bol dobre obkrútený. Jeden z chlapov omotá okolo seba húžvu, teda jeho telo je ako stojan na húžvu, ktorou ďalší 2 začínajú obliekať medveďa. Začína sa od nôh, potom telo a ruky. Chodidlá, peste a hlava zostávajú voľné. Na hlave má medveď klobúk, tvár namaľovanú sadzou alebo cez tvár má natiahnutú pančuchu, na ktorej sú vyrezané otvory pre oči, nos a ústa. Jeden medveď na sebe nosí 25 až 30 kg slamy. Preto to musí byť mladý, zdravý a silný chlap. Medveď v ruke nosí palicu, ktorá mu pomáha udržiavať rovnováhu a keď spadne, pomôže si ňou vstať. Medveďov zvyčajne v sprievode býva okolo 10. Zvyšok účastníkov sprievodu sa obliekal ako cigánky, ktoré sprevádzajú svojho medveďa. Cigánky v obchôdzke sú mládenci, ktorí si oblečú ženské šaty, tiež si väčšinou dávajú na tvár pančuchu a na hlavu šatku. V tradičnom fašiangovom sprievode každá maska mala svoj zábavný, ale aj ochranný význam, ktorý sa časom menil, alebo účastníci fašiangov nezriedka nevedeli o ich pôvodnom význame. Okolo 11. hodiny, vždy do poludnia, sprievod prechádza dedinou. Pri pochode medvede robia hluk, a to tak, že za sebou ako chvost ťahajú starý hrniec či kastrol a zároveň medvede vydávajú hrôzostrašný zvuk.
Fašiangový sprievod a najmä obchôdzka dediny sa spája s vierou, že medvede návštevami dedín a rodinných hospodárstiev privolávajú úrodný a bohatý rok a spolu s cigánkami vyháňajú z dediny všetky zlé sily a vítajú úrodnú jar.